týchto dňoch sme mohli stretnúť Mikuláša na ulici či v nákupných centrách. Do Zlatých Moraviec zavítal 6. decembra a to rovno na námestie Andreja Hlinku. Deň svätého Mikuláša sa vždy koná v čase adventnom a predstavuje vlastne príchod Vianoc, najkrajších sviatkov. Pri tejto príležitosti chcel by som nielen deťom, ale aj všetkým občanom popriať pokojný advent a požehnané vianočné sviatky. O sladkosti pre poslušné deti sa tento rok postarala firma Nitra Zdroj a na otázku, či tento rok deti poslúchali, mali všetky jednoznačnú odpoveď. Áno, poslúchala. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti, modlitbičku. A aké želanie zanechal Mikuláš pre Zlatomoravčanov? Chcel by som popriať všetkým ľuďom dobrej vôle a hlavne deťom veľa darčekov po stromček a nakoľko sa začínajú adventné dni, tak vnímajte advent ako čas pokoja, ticha a hlavne užívajte si tieto krásne chvíle predvianočných dní. Váš Mikuláš.